Teraz sa dostal až do útočného pásma. Šatanov gól! Gól! Vedieme 1-0! Nenápadná Šatanová strela zaskočila Kováža v českej bránke. Slovensko vo vedení na konci 16. minúty. Nepríjemná strela. Puk zapadol presne do oblúku, presne za žrť pod lapačku. Kováč bol dokonale prekvapený a zaskočený. Možno aj Andrej Sekera bol chvíľku prekvapený, kam ho až Česi pri tom svojom cúvaní pustili. Práve jeho miešanie s pukom bolo kľúčovým v tejto akcii, ktorú už Miro Šatan čo mal spraviť? Len zakončiť, vystreliť a pod Kovážov betón. Puk, kanec. Krížna prihrávka, ktorú zachytil Hanzuš a posúva dopredu Šatana. Šatan samostatnom nájazde. Miro Šatan. Gól! Gól! Poslabený gól Mira Šatana. Druhý v zápase. Na začiatku tretej tretiny vedieme 2-1 nad Českom. Super Miro Šatan a jeho štvrtý gól na majstrovstvách, celkovo 80. reprezentačný. Perfektná robota Michala Hanzuša. Perfektne postavenou hokejkou Mišo Hanzuš do stredu ihriska vypichol puk. Vidíme, ešte obranca úplne zbytočne sa vrhol do tej prihrávky. Mišo to postrehol, len takou žabkou ponad hráča vysunul Mira Šatana. Aj takto poznáme jeho zakončenie, jeho blafáky. A toto je jedna z odpovedí, ako pomôcť 5 obráncom. Tenkrát prišiel mu pomôcť aj Prúcha, ale Surový ho posúva čo najďalej od našej bránky. Tento obraz hry zrejme budeme sledovať veľmi dlho. Ešte sa tam ale naskytol drzý Hudáček, Hudáček! Gól! Gól! Libor Hudáček strieľa najdôležitejší gól kariéry. A to aj s plným vedomím toho, že rozhodol 7. finálový zápas v Extralige. 3-1 pre Slovensko. 45. semifinálová minúta. Vedieme o 2 góly. Zarazení Česi potrebujú teraz veľmi rýchlo vyrovnať. Libor Hudáček osvedčil svoj inštinkt. Profitoval z roboty Šatana a Surového a keď sa k nemu odrazil puk, tak už vedel, čo s ním. Nie len Šatanové, ale aj Hudáčkové blafáky bude musieť študovať Kováč. Svojím známym blafákom, určite si to pamätajú aj v Košiciach, takýmto blafákom uvoľnením sa ako pravák do pravej strany. Samozrejme predtým je naznačenie strely, aby brankár mu trošku vykorčuloval von z bránkovej čiary, z bránkoviska. A čistým blafákom zasunul puk do brány. Ja som stretol Libora, ako sa išiel. Ešte si musíme počkať na definitívne potvrdenie. Opäť pálil Čáslava, za bránkou je Sersen. Pred našou bránkou Prúcha, ale nedostal sa k strele ani on, ani Hemský. Ten musel prekľučkovať až k mantinelu. Jeho strela, ktorú ale zblokovali naši hráči. Ešte to skúšal Aleš Hemský, ale jeho strelu zastavil Zdeno Chára. Posledné sekundy, puk v strednom pásme. Rátajte s nami, Slovensko je vo finále! Slovensko bude hrať o titul majstrov sveta proti Rusku. Neuveriteľné veci sa stali skutočnosťou.